aký šport ti chýba v meste alebo v obci? No tak to nie je úplne dobrá otázka na mňa, alebo mne žiadny. Žiadny? Nie, nie. Ale no, mám rád bicyklovanie, takže určite cyklochodníky, turistiku. Na tu nejak veľa toho netreba a v podstate je to všetko za mňa. A podľa teba máme dostatočne dobre označené chodníky a turistické trasy? Z mojej skúsenosti nie úplne. Nie úplne. Akože ja sa vyznám, lebo som domáci, ale viem si predstaviť, že keď príde turista, tak asi nevie presne, kam má ísť. A našiel si nejakú mapu, trebárs, kde by bolo možné dať trebárs cudzincovi info, kde sa tu môže prejsť a čo by mohol vidieť? Určite áno, hľadaním sa dopatráš, ale zase je to o tom, že ja už viem, kde hľadať. Máme naše stránky, aj groňacká stránka, potom ja používam aplikáciu, neviem, či môžem povedať, alebo nemôžem, ale používam aplikáciu a tam sú dosť podrobné tie informácie. A čo sa týka detí, majú podľa teba dosť miest na šport? No, tým, že ja bývam úplne mimo mesta, tak to neviem posúdiť. My, čo využívame, tak je tá výpadovka cesta vedľa diaľnice, keď sa ideme pobicyklovať len tak s deťmi, ale čo sa týka nejakého ďalšieho, to veľmi nemám prehľad o tom. A si sledoval, že treba ide sa niečo riešiť s tými cyklotrasami? Zapájal si sa do nejakej trebárs ankety alebo petície? Nie, viem, že niečo sa deje, ale bez nejakého výsledku viditeľného zatiaľ za mňa. Aký šport vám chýba v Žarnovici, alebo keď ste boli mladí, aký vám chýbal? Čo je, všelijaké športy chýbali. Bola, kedy bolo toho dosť, no, teraz už menej. A čo teraz vám chýba, podľa vás? Teraz už málo športujem. Ja už oddychujem. A vnúčata alebo rodina? No, vnúčata, tie sa bývajú v Sáse, tie sa tu není. Aha. A keď tak počúvate medzi ostatnými, keď počúvate, že chýba tu nejaký šport, čo treba si tak započul? Ja malo chodím takto po vonku, viete, a to je už penzisti len doma sedia. Tak. Aký šport vám chýba v Žarnovici? V Žarnovici, no neviem, futbal je slabší, hokej, samozrejme, no na prvom rade by mohol byť. Volejbal, neviem ako hrajú, ja nie je Žarnovičan, ale trošku to tu poznám, no. A lyžovanie, neviem ako slabšie, to tu tiež bude. Hádzana to vôbec nie. To neviem, že by bolo. No neviem, no. Tak ako atletika, to by vás bavilo? Na to by ste sa išli pozrieť? Na atletiku samozrejme, atletika, no plocha dráha, no to je, samozrejme, to je svetoznáme, takže jedine to, čo drží Žarnovicu. No a atletika to by prešla, to by bolo. A podľa vás je tu dosť športovísk, že aby sa mali kde treba z decka hrať? No tak to nie, to určite nie. A kde by podľa vás mohli byť také športoviska? No neviem, kde by sa to najlepšie hodilo. Niekde tu okolo Hrona, no však tu sa samé budovy, samé závody postavané. No neviem, nejak niekde tamto na druhú stranu, no ak by sa to tam dalo. A podľa vás chýbajú nám cyklotrasy? Cyklotrasa tu nie je. Cyklotrasa, no ťažko tu, ale mohla by sa spraviť. A chodili by ste po nej? No ja nie. Ja nie, lebo to mám 20 km sem, ale no, keby bola možnosť, tak hej. No je tam to taká trasa, stará cesta, ako bola hore na Hliník, tak tam tá stará cesta je, takže sa využíva ako cyklo. A vo vašej obci máte dosť športovísk? Tam vám nič nechýba? V našej obci športoviska, akurát, čo máme futbal. A na ten sa chodíte pozerať? No, áno. Robia vám radosť? No, robia, robia. Dobre, a taký ping-pong by ste si išli zahrať, keby bolo voľne dostupné, treba stoly, rakety, boli by vám k dispozícii? No, tak ping-pong by sa dalo, no, to áno. A tak šachový turnaj býva, no, ale to je nie šport, no, to je viac menej, no. Šachový, no, tak. Aký šport vám chýba v meste? V meste? Podľa mňa tam všetko. Všetko? A treba z nejaké halové športy, bojové umenia, yoga? Čo tu je? Tuším všetko. Ja som vedľa z dediny, ale tuším je všetko. A u vás v dedine? U nás máme tiež, podľa možnosti, v rámci možnosti, ako sa hovorí. A také, že aby sa to zlepšilo, treba z nejaké pingpongové stoly alebo niečo podobné? Sú aj to, aj to.
Lenže teraz bola tá korona, tak ten šport bol taký zanedbaný a podľa mňa sa to musí troška tak rozbehnúť. A treba atletika alebo nejaká taká atletická dráha, prípadne skok do piesku? Akože u nás v dedine alebo tu? Napríklad aj u vás. No, my máme tu multifunkčné ihrisko, ihrisko normálne a ináč podľa mňa je tam všetko. No. Aj chodíte na tieto športoviska? No samozrejme, no ja mám syna, chodíme sa tak kultúrne vyžiť, alebo tak no, športov, dá sa povedať. A aký šport robíte so synom? On hrá futbal za Žarnovicu a ako trénujeme u nás vedľa v dedine, to je Lunica, tak. Aký šport vám chýba v vašej obci alebo meste? Tak určite, ale ja si myslím, že to je určite hokej. Jo, ja si myslím, že to je jediné, co by mi asi chybilo. A ešte treba z nejaké halové športy, atletika, niečo podobné? Asi hazena. Aký šport ti chýba v meste alebo v obci? Stejne ako tady kolega, hokej. Určite hokej. A treba z také ako halové športy? Vybijeno. A také ako nejaké bojové umenia ste skúšali alebo niečo podobné? Skúšal som grappling a niečo ako řecko-rímsky souboj a baví mňa to a určite bych to chtěl niekde skúsiť. A to ste mali priamo u vás v meste? Měl jsem to s kamarádem, který chodí vlastně do místního klubu u nás v městě. A co by si třeba chceli doplnit okrem toho hokeju? A nenapadá vás teraz například umělá tráva alebo fotbal? No, možná ta tráva, protože máme problém na vesnici, že to je rozkopané. Po psech dělají si tam ty psi výcviky a takové ty, takže určitě asi ta umělá. A ještě nejaký iný šport, teda z volejbalu, sieťové hry? Kriket. Kriket, človek je na zlobce takové veľké, že by boli také veľké panáky, že by my mohli skákať. A inak si myslím, že nic. A aký šport vám chýba v meste alebo v obci? V meste šport? Vlastne všetky, ktoré sú tu, mi nechýbajú. Ťažko povedať, no máme tu hokej, máme tu futbal, sú tu kolky, takže v zásade si myslím, že to využitie je dobré. V blízkosti sú vleky, lyžovanie, koziska. Myslím si, že možno plaváreň, hej? To je také, kde v regióne nemáme kde chodiť plávať, možno len do Žiaru a tak do takého širšieho okolia. A také, čo by ste treba vy vykonávali z týchto športov, všetky robíte alebo teda? Tak niekedy, keď som bol mladší, hej, ale tak v zásade to plávanie, hej, to je taká vec, ktorá možno mi chýba tu v regióne. A treba si také halové športy, ako nejaké karate alebo nejaké bojové umenie? Tak viem si to predstaviť, chodiť tam s deťmi, hej, na nejaké krúžky. Tí menší a mladší majú väčší vzťah takýmto športom. A vám nejaký halový šport nechýba? Alebo máte tu dostatok telocviční na také športy? Tak v zásade, keď sa na to pozrieme z pohľadu nejakých ročných období, tak určite nejaký halový futbal a tak ďalej by bolo, nedá sa vykonávať celoročne vonku, takže určite možno ten halový futbal. A treba z floorball alebo atletika? Tak to možno tým mladším ročníkom, ako som povedal, predsa sú to také športy, ktorým viac inklinujú tie mladšie ročníky.